Havlík cvičí pravidelne, alebo sa len tak tvári, že pravidelne? Cvičí pravidelne. Určite? Uh-huh. A vyhraje Slovensko? Dúfam, že áno. Ale to je veľký nosič kotúčov. No počúvaj, stále sa pýtam tých sparingov, že či tí borci, ktorých, s ktorými cvičia, či trénujú poctivo. Števo trénuje poctivo. Až nadmieru niekedy. Až je to otravné. A vládeš s ním? Stíhaš? Oh, hej, hej, v pohode. Dá sa. Dá sa. Na to, čo robí, tak ja som spokojný až nadmieru. Vieš čo, aj ty si sa zlepšil. No, pri ňom sa nedá nezlepšiť. Ináč to nejde, no, keď chcem stíhať. Keď som bol za Jarom Horvátom, tak jeho sparing zrejme teraz pôjde na súťaž. Kedy pôjdeš na súťaž ty? To súťaži, nech súťažia takí, čo na to vyzerajú. Ja to pre mňa je... Vieš čo, preruším ťa, si zbytočne skromný a verím, že budúci rok budeš na súťaži aj ty. To ne, určite nie. To, hovorím, kulturistika je pre mňa posilovní a tým, že môžem Števovi byť napomocný aspoň trošku. Jasne. Tým to pre mňa hasne. OK, tam povedz, čo aktuálne budeme robiť, alebo budete robiť? Prvé sa idú robiť prednožovačky, tam ideme 20 opakovaní v troch sériách. Števo ide leg press, teda najprv ide drepy, potom zhruba okolo 6 opakovaní, potom ide leg press a tam robí 30 opakovaní. A prednožkách robíme so stopkami, nech to ide do hĺbky dobre, až do kosti. Tie drepy ide svojím spôsobom a potom ten leg press tie 30-ky, tak to už je taká čerešnička na torte, to už, aby sa to vypieklo tak, jak má. Jasne, tak budeme točiť a natočíme aj teba. Ja sa to nestojím.